Dobrý deň, deti. Dobrý deň. Dobrý deň, pani učiteľka, pani riaditeľka. My ďakujeme za pekné privítanie. No, ja nebudem teraz veľa rozprávať, ale zahráme vám na úvod jednu skladbu. Bude to pochodová skladba, ktorá sa volá Slovenský pochod. Tento Slovenský pochod napísal hudobný skladateľ Karol Pádivý. A je to skladba, ktorú najčastejšie hrávame s mažoretkami, ktoré dneska tu nemáme so sebou, ale veľmi často chodíme vystupovať s týmito mažoretkami. Takže pekne počúvajte, začíname. To bola úvodná skladbička, Slovenský pochod, ako som už ohlásil. Ja sa vás teraz niečo opýtam. Viete vy, kto je starostou vo vašej obci? Áno. Ako sa volá váš pán starosta? Ivan Gašparovič. Tak Ivan Gašparovič je prezidentom Slovenskej republiky. Áno, to boli voľby teraz, že? Ale vašim pánom starostom je pán doktor Jan Cipol. A viete vy o tom, že v Lehote máte aj futbalový klub? A kto hrá futbal z vás? Sú chlapci futbalisti, ty niekedy? Výborné. A viete o tom aj, že máte hasičský zbor tu v Lehote Potačníka? A kto chodí na hasičský? Takže dievčatá chodia na hasičský, výborné, tu sú výborní hasiči. A viete o tom, že tu máte aj dýchovku v Lehote Potačníkom? Áno, a viete, kto je vedúci tej dýchovky? Ja nie som vedúci. Vedúci tejto dýchovky je tu nám kolega, pán učiteľ Chlupek. Ahojte, deti. Ja by som vám predstavil ešte. Mojho pána riaditeľa, Jozef Baláš. On dirigoval ten úžasný pochod, ktorý ste počuli. A chcel by som vás teda pozdraviť z tohto miesta. A volá, ktorý vás aj poznám, pravda Filipko, pravda Valentinka, ktorá nedáva pozor tam. Ahoj. No. Takže poznáte pána učiteľa, ktorý vedie dýchový orchester tu v Lehote pod Tačníkom. A keďže ste mali reláciu v rozhlase, možno ste si zapamätali, že koľko rokov existuje dýchová hudba tu u vás v Lehote pod Tačníkom. Pamätáte si?
50. 50 krát 2, viete koľko je? 100, výborne, takže 100 rokov existuje dýchová hudba tu v Lehote pod Vtáčnikom, takže tam hrávali možno vaši dedovia, pradedovia, prapradedovia, a keďže tá tradícia je tu storočná, my by sme boli radi, keby mnohí z vás túto tradíciu potiahli ďalej, naučili sa hrať na niektoré z týchto dýchových nástrojov. My vám jednotlivé hudobné nástroje postupne predstavíme, takže začneme tu na skraja. Najmenším dýchovým nástrojom je flauta pikola. Na tejto pikole hrá pani učiteľka Ďurčeková, ktorá vám zahrá krátku ukážku. Takže to je taká najmenšia pišťalka, môžeme pomaly povedať, ale je to symfonický hudobný nástroj, na ktorom sa hrá i v symfonickom orchestri. Trošku väčším hudobným nástrojom od flauty pikoli je flauta, je to priečná flauta. Poprosím Kristínku, aby zahrala krátku ukážku. Takže to boli malé flautičky, to sú nástroje, ktoré majú najtenší zvuk. No a potom ďalej, po ďalšej skladbe, budeme pokračovať ukážka s ďalšími nástrojmi. Teraz poprosím pána učiteľa, aby uviedol ďalšiu skladbu. Áno, orchester je pripravený zahrať vám nasledujúcu skladbu. Volá sa pieseň Dedinka údory. Poznáte ju všetci? Nie, tak ktorý ju poznáte, budete spievať s nami, a ktorý nie, tak sa ho dneska naučíte. Dedinka údory, Magoranka junior, a spievajú pán riaditeľ Jozef Baláš a ja. A diriguje pán učiteľ Robert Vážo.